Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Minister vnútra Matúš Šutajštok uzavrel zmier s Andrejom Babišom. Presnejšie, na základe súdneho zmieru rezort vnútra uznal, že žalobca Andrej Babiš bol neoprávnene evidovaný ako agent ŠTB pod krycím menom Bureš. Šéf Ústavu pamäti národa Jerguš Civoš napriek uzavretému zmieru hovorí, že oprávnenosť evidencie Babiša ako tajného spolupracovníka ŠTB dokazujú viaceré spisy, ktoré na seba obsahovo a chronologicky nadväzujú. A tu treba povedať, že po tej preverke z roku 1984 naozaj viac ako polovica tej agentúrnej siete skončila, ich zväzky boli uzavreté, spolupráca prestala byť aktívna, uzavreli sa. Ale v prípade Andreja Babiša a tá spolupráca pokračovala aj ďalej. A to znamená, to z vášho pohľadu hovorí o čom? To hovorí jednoznačne o tom, že štátna bezpečnosť ho považovala za prospešného, že jeho informácie mali zmysel pre ich prácu a pre to, čo chcú dosiahnuť. Sivoš v minulosti pripravil pre súd odborný posudok o spolupráci Andreja Babiša s ŠTB. V roku 2017 ústavný súd povedal, že Babiš nemal žalovať UPN, ale ministerstvo vnútra. Tieto nejaké súvislosti, ktoré sú a ktoré riešia politici, v podstate nás nejakým spôsobom nezaujímajú. My sa snažíme, a teraz je to tiež vidieť, iba preukázať fakty, na základe nich argumentovať. A možno je pre nás výzva, aby sme aj naďalej pokračovali v tej svojej práci, aj naďalej vysvetľovali tú našu minulosť, aby bola pre ľudí pochopiteľnejšia a aby sa z nej vedeli poučiť. Ešte predtým, ako prejdeme k hlavnej téme, nasleduje krátky prehľad správ. Poslanci okolo Rudolfa Huliaka budú v parlamente pôsobiť ako nezávislí a opúšťajú klub národniarov. Podľa rokovacieho poriadku je na vznik klubu potrebných najmenej 8 poslancov. SNS by tak teoreticky mohla prísť o poslanecký klub. To by koalícii mohlo skomplikovať chod schôdze parlamentu pri zaraďovaní nových bodov programu či ich presun, píše Kristýna Braxatorová. Lekári z nemocníc sú pripravení podať hromadné výpovede do konca októbra. Výpoveď môže podať viac ako 2400 lekárov. Na útorkovej tlačovej konferencii o tom informoval šéf Lekárskeho odborového združenia Petr Vysolajský. Upozorňuje vládu, že je stále čas, aby sa veci vyriešili za rokovacím stolom. Hlas zvažuje personálne zmeny. Podľa informácií denníka N dostal poslanec Radomír Šalitroš ponuku stať sa štátnym tajomníkom na ministerstve hospodárstva. Zatiaľ nie je jasné, či ponuku prijal, ak by sa tak ale stalo, pre Hlas môže ísť o ďalší krok, ktorým viac zastabilizuje svoj poslanecký klub. Šalitroš totiž patrí ku skupine kritických poslancov strany Hlas. Počúvate podcast Aktuality na hlas a moje meno je Denisa Hopková. Túžite po novom aute s výhodným financovaním? Príďte do Autopolis Bratislava a vyberte si svoje nové SUV Ford Puma, Kuga alebo Explorer. Nové modely prinášajú atraktívny exteriér, aj interiér, moderný pohon a bohatú sériovú výbavu. Ford Puma, Kuga a Explorer získate s predĺženou zárukou a teraz navyše aj s možnosťou financovania s 0% úrokom. Pre viac informácií a kompletné podmienky navštívte Autopolis na Panonskej 32 v Petržalke. www.autopolis.sk. Ministerstvo vnútra pod vedením Matúša Šutajštoka uzavrelo zmier s lídrom ANO Andrejom Babišom a uznalo, že bývalý český premiér bol neoprávnene evidovaný ako agent ŠTB pod krycím menom Bureš a že vedome s ŠTB nespolupracoval, tak ako tvrdí aj samotný líder ANO. Bratislavský mestský súd zmier medzi Slovenskou republikou zastúpenou ministerstvom vnútra a Andrejom Babišom schválil uznesením 11. októbra. No a Babiš sa za to zaviazal, že už sa nebude so Slovenskom súdiť a zároveň súčasťou zmieru je, že líder ANO stiahne všetky svoje sťažnosti, ktoré podal na Európsky súd pre ľudské práva. Téma, o ktorej budem hovoriť so šéfom Ústavu pamäti národa, Jergušom Sivošom, ktorý v minulosti pripravil pre súd odborný posudok o spolupráci Andreja Babiša s ŠTB. Tak v prvom rade, dobrý deň. Pekný deň, prajem. Evidovali ste nejakým spôsobom, že by malo takémuto rozhodnutiu prísť, teda k zmieru medzi Slovenskom a Andrejom Babišom? V minulosti bol žalovanou stranou Ústav pamäti národa, to sa zmenilo po nálezu Ústavného súdu v roku 2017 za postupnými nižšími rozhodnutiami súdov. Tu treba povedať, že ministerstvo vnútra nás v septembri 2023 oslovil, požiadalo nás o
doručenie všetkých písomností, analýz a informácií, ktoré sa k tomuto prípadu vzťahujú, čo sme s radosťou obratom urobili. No a druhá komunikácia potom prebiehala koncom roku 2023, krátko pred Vianocami, kedy nás požiadali, aby sme sa vyjadrili ku skutočnostiam, ktoré sú obsiahnuté v žalobe, s tým, že Ústav pamäti národa veľmi promptne opäť zareagoval a s tým, že všetky argumenty, analýzy sme im už v septembri odstúpili a tam nájdu všetko podstatné, k čomu je potrebné sa v žalobe vyjadriť. Čiže boli sme naozaj plne súčinní v priebehu niekoľkých dní, sme ministerstvu odpovedali. Čo sa týka udalostí posledných dní a toho zmieru, tak o tom sme samozrejme vedomosť nemali. Ministerstvo nás v roku 2024 neoslovilo so žiadnou žiadosťou, ani ktorá by smerovala k nejakej pomoci o poskytnutie nejakého odborného stanoviska, vysvetlenia niektorých odborných termínov a postupov štátnej bezpečnosti. A takisto nás neinformovali, že majú ambíciu uzavrieť zmier. Takže tie dokumenty, ktoré od vás žiadali, rátate s tým, že slúžili k uzavretiu tej kauzy okolo spolupráce Andreja Babiša z ŠTB, ale že teda len vám tú informáciu nedali, že na čo tie dokumenty žiadajú? Toto vnímam veľmi vecne, prirodzene, keď sa žalovanou stranou stalo ministerstvo vnútra, musel si vyžiadať všetky podklady od inštitúcie, ktorá bola žalovaná v predošlých súdnych sporoch, to bol Ústav pamäti národa. Čiže toto vnímam ako veľmi korektný postup zo strany ministerstva, že si naozaj vyžiadali všetky písomnosti a vyjadrenia, ktoré ústav mal k dispozícii a že mali teda snahu sa nimi inšpirovať a vychádzať z nich v súdnom spore. Takisto možno veľmi pozitívne vnímať, že nás v decembri 2023 oslovili, aby sme sa vyjadrili ku skutočnostiam k žalobe, avšak toto bola ich úloha, aby oni využili tie informácie, ktoré ústav predložil, aj analýzy, kde boli obsiahnuté všetky argumenty, ktoré hovorili o tom, že je naozaj preukázateľné na základe nich, že evidencia Andreja Babiša ako tajného spolupracovníka s krycím menom Bureš bola oprávnená. K tomu sa ešte dostaneme, ale ešte jedna vec. Ministerstvo vnútra vo vyjadrení pre médiá uviedlo, že sa opieralo o dve nezávislé externé právne analýzy, ktoré potvrdili, že existuje vysoké riziko prehry v predmetnom súdnom konaní. A tiež hovorili, že ak by v súdnom spore neúspeli, Andrej Babiš by si mohol dodatočne uplatňovať vysoké finančné nároky na náhradu škody a že to by teda bolo riziko v kontexte efektívneho hospodárenia s verejnými financiami. Vy viete, o akých dvoch nezávislých externých právnych analýzach hovorí, či to je teda môže byť niečo od vás, alebo je to úplne niečo iné? Môžem potvrdiť, že tieto informácie, alebo jedna z analýz, ani jedna z nich teda nepochádza od Ústavu pamäti národa, pretože ak by pochádzala, tak my by sme dali stanovisko, ktoré je nemenné a ktoré teda hovorí o tom, že tá evidencia je oprávnená. My sme žiadne analýzy nevideli, samozrejme nie sme účastníkmi sporu, takže ani v podstate by sme ich nemali prečo vidieť, prečo do nich nahliadať. Ale samozrejme je veľmi otázne a bolo by dobré, aby ministerstvo rozmenilo nadrobné tieto tvrdenia, pretože pokiaľ ja osobne viem, tak v žalobe sa o náhradenie majetkovej újmy nehovorilo vôbec a dôkazná situácia z môjho pohľadu sa výrazne zmenila, pretože Ústavný súd vo svojom náleze v roku 2017 jasne povedal, že príslušníci štátnej bezpečnosti, ktorí sa svojou činnosťou aktívne podielali na presadzovaní komunistického režimu, sú nedôveryhodní, pretože ich pracovnou metódou bola lož a nemorálne a odsúdenie praktiky. A čo je najdôležitejšie, v podstate zaviazal okresný súd a krajský súd, aby ak chcú vychádzať z ich výpovedí a použiť ich teda v súdnom konaní, tak povinne úplne a vyčerpávajúco odôvodnili, prečo tieto výpovede považujú za dôveryhodné a pravdivé. S týmto sa nižšie súdy mali vysporiadať a treba povedať, že keby sme sa vrátili teda k tomu prvému súdu roku 2012 na okresný súd, tak práve tam paradoxne analýza Ústavu pamäti národa a písomné dokumenty, ktoré sme doložili, neboli brané na zreteľ, ale naopak sa hovorilo o tom, že eštebáci nepotvrdili spoluprácu. Dokonca jeden z nich hovoril, že to je fiktívny zväzok. Ďalší si ho nepamätá, neprišiel s ním do kontaktu. Čiže súd prihľadal viac na ich výpovede, ktoré ústavný súd spochybnil ako také.
A tu vidíme, že tá dôkazná situácia z nášho pohľadu bola iná a že okresný súd mal dostať možnosť sa s tým vysporiadať. Ešte k tomu, čo som sa pýtala, tie dve nezávislé externé právne analýzy hovoríte, že nie sú od vás. A teda, kto ešte má oprávnenie takéto nezávislé externé právne analýzy dať rezortu? Tak ja sa k tomuto naozaj neviem vyjadriť, akých odborníkov má. Jednak súčasťou ministerstva sú rôzne naozaj špecializované zložky, ktoré s takýmito vecami môžu mať skúsenosti. V minulosti rôzni, ako by som nazval, bezpečnostní analytici mali ambíciu sa vyjadrovať k veciam, ktorým častokrát nerozumeli. Čiže naozaj to mohli byť odborníci, ktorí vedia, o čom hovoria. Mohli to byť ľudia, ktorí si myslia, že vedia, o čom hovoria. Mohli to byť len analýzy nejakých právnych kancelárií. Takže tu by som naozaj len špekuloval, je to otázka na ministerstvo vnútra. Ale z vášho pohľadu je dôležité, aby ministerstvo zverejnilo napríklad tie externé právne analýzy pre do vysvetlenie celého kontextu, aby to nejakým spôsobom odkomunikovali? V zásade som na tú otázku už odpovedal, pretože tie argumenty, ktoré zazneli, by mali byť rozmenené na drobné. To znamená, že verejnosť by sa s nimi mala oboznámiť, samozrejme v takej miere, v akej to možné je. Ešte ste spomínali to, že Andrej Babiš by si mohol dodatočne uplatňovať vysoké finančné nároky na náhradu škody, že teda úplne tomu nerozumiete, lebo vlastne takéto požiadavky zo strany Andreja Babiša v minulosti neboli. Môžete to do vysvetliť, nech náhodou ja niečo zle neinterpretujem, ale že teda, že toto vás tiež zaskočilo. Hej, ja vychádzam z tej žaloby, ktorá bola vlastne podaná voči ministerstvu vnútra, tá nejakú náhradu nemajetkovej újmy v sebe neobsahovala. To znamená, že ako keby neargumentoval tým, nevytváral tým tlak na ministerstvo vnútra na Slovensku republiku, že v prípade sporu si nárokuje a zdôvodňuje, prečo nejakú finančnú sumu. Preto sa mi zdá neadekvátne tým argumentovať, keďže on o to neprejavil záujem teda v tomto prvom kole ako keby. Dám otvorenú otázku. Čo teda hovoríte vo všeobecnosti na tú informáciu, že ministerstvo uzavralo zmier s Andrejom Babišom a teda uznáva, že bol neoprávnene evidovaný ako agent EŠTB? My môžeme naozaj zotrvať na tom stanovisku, že z nášho pohľadu, z pohľadu Ústavu pamäti národa, ktorý je relevantnou inštitúciou v tomto smere, v tejto oblasti, máme za to, že dokumenty, ktoré sme predložili, tak naozaj spoluvecne súvisia, chronologicky na seba nadväzujú a vytvárajú reťaz dôkazov, ktorá naozaj dokumentuje vedomú spoluprácu Andreja Babiša z EŠTB a teda oprávnenosť jeho evidencie ako tajného spolupracovníka. Toto sa nezmenilo, pretože nikto toto nespochybnil. Žiadny súd nepovedal, že Ústav pamäti národa sa mýli, že dokumenty, ktoré predložil, boli sfalšované, nie sú pravdivé, že má táto reťaz dôkazov nejaké štrbiny. Takže zostávame na tom stanovisku, že za nás je to dôveryhodne preukázané, že tá spolupráca prebiehala a evidencia bola oprávnená. Čo sa týka stanoviska ministerstva vnútra rozhodnutia, tak na to som poukázal. Bolo by dobré, keby ministerstvo preukázalo, na základe čoho sa rozhodlo konať tak, ako konalo. Poďme to ešte trochu viac konkretizovať. Vy ste aj, ako som spomínala v úvode, pripravili ten odborný posudok pre súd o spolupráci Andreja Babiša z EŠTB. Hovoríte, že si za tým stojíte. Tak čo teda sú tie dôkazy, ktoré podľa vás hovoria o naozaj vedomej spolupráci Andreja Babiša z EŠTB? Tu hovoríme o celej sérii dôkazov a ja by som povedal, že treba ich rozdeliť na priame a nepriame. Tie priame sú konkrétne spisy a zväzky, ktoré sa zachovali v archíve Ústavu pamäti národa a v archíve bezpečnostných zložiek, teda v Prahe a v Bratislave. Celkovo hovoríme o 11 rôznych typoch dokumentov. Z toho z jedného typu sa zachovali až 4 ďalšie. To znamená, naozaj hovoríme o 14 dokumentoch, ktoré sme našli. A to spracovanie dokumentov a výskum stále prebieha. Je možné, že v budúcnosti nájdeme ďalšie dokumenty. Základným je ten zväzok tajného spolupracovníka, ktorý bol riadne zaevidovaný pod svojim registračným číslom, riadne vedený, ku ktorému boli zavedené, a to je dôležité, aj 3 pozväzky. Zväzok vlastnoručných správ a agentúrnych záznamov, zväzok finančných dokladov a korešpondencie a pomocných písomností. To boli práve tie súčasti hlavného zväzku, v ktorých boli zakladané vlastnoručné správy, ak také boli v konkrétnom prípade spracované, alebo agentúrne záznamy. To je vlastne záznam, ktorý spracoval príslušník štátnej bezpečnosti po stretnutí s agentom. Ale takisto tam boli teda aj finančné doklady, rôzne účtenky, či už z obchodov, kde sa kupovali rôzne dary, alebo pohostenie, alebo potvrdenky o udelení finančnej odmeny
a podobne. To všetko teda bolo skartované, zachovala sa časť zväzku, z ktorej vychádzame. Druhý dôležitý dokument je štatistická karta tajného spolupracovníka. To je veľmi vzácny dokument. Ľudia si ho určite budú pamätať. Je to malá karta formátu A5 s červeným razítkom agent, kde je meno, priezvisko, krycie meno agenta, jeho registratúrne číslo, ktoré sedí s číslom zväzku, ale takisto, čo je najdôležitejšie, je forma, ako táto karta vzniká. Ten spôsob, kedy operatívny príslušník, ktorý eviduje tajného spolupracovníka, prináša túto kartu na iný útvar štátnej bezpečnosti, na štatisticko-evidenčný odbor, kde iný príslušník štátnej bezpečnosti vyplní informácie, kedy ho zaevidoval do registračného protokolu a podpíšu sa tam aj operatívny pracovník, aj tento pracovník registratúry. Podobne sa tam podpíšu všetci príslušníci štátnej bezpečnosti a tak urobili aj v tomto prípade, keď sa menil zodpovedný riadiaci dôstojník. To znamená, že my na tej karte máme 3 podpisy príslušníkov štátnej bezpečnosti, ktorí viedli agenta s krycím menom Bureš, jeden podpis pracovníka štatisticko-evidenčného odboru a máme tam aj ďalšie záznamy, ktoré dokladujú napríklad to, že zväzok je z pohľadu štatistiky novozavedený, ale to nové zavedenie vyplýva z toho, že je prevedený zo spisu dôverníka na zväzok agenta. To znamená z formy spolupráce na formu utajenej spolupráce. To je veľmi zaujímavé, pretože naozaj sú tam podpisy 4 dôstojníkov. A ďalej je to napríklad zväzok tajného spolupracovníka s krycím menom Kosek. Ten mal byť podľa záznamu v registračnom protokole zničený, ale zachoval sa kompletný. Je to naozaj krásny príklad toho, ako sa viedli zväzky tajných spolupracovníkov, teda aj s tým, že sa zachovali 3 spomínané podzväzky. V tomto materiáli je záznam agentúrny z októbra 1982, kedy ho agent s krycím menom Kosek, teda kedy agent s krycím menom Kosek preveruje Andreja Babiša, a hovorí o ňom, a aký je teda v práci, že je seriózny a tak ďalej. A táto informácia slúži v rámci previerky pred získaním agenta. To znamená, že dokladuje toto, že v zmysle smerníc interných naozaj tam prebiehal proces oboznámenia sa so získavaným tajným spolupracovníkom, s jeho rodinným zázemím, s jeho vzťahom k orgánom ministerstva vnútra, vzťahom k práci a podobne aj cez tajných spolupracovníkov, tak ako sa to malo diať. Veľmi dôležitým ale z pohľadu toho, že nešlo len o evidenciu, ale aj o aktívnu spoluprácu, o tom svedčí napríklad agentúrny záznam zo 6. decembra 1984, ktorý je založený v objektovom zväzku s krycím menom Chemapol. Ten hovorí o stretnutí, ktorý mal agent Bureš s zahraničným pracovníkom, s vízovým cudzincom, ktorý dokázal do podniku z Viedne, deň predtým, 5. decembra, a na ktorom on získal informáciu, že má dôjsť ku korupcii, že má dôjsť, lepšie povedané, nie korupcii, ale k uplácaniu pracovníkov Československého závodu formou poskytnutia videorekorderu v hodnote 6000 tuzexových korún. A toto všetko je v tom zväzku a čo je najdôležitejšie, na základe toho nadväzuje iný typ spisu, ktorý po stretnutí do 6. decembra na základe tohto agentúrneho záznamu je založený v januári 1985. A je to spis preverovanej osoby. Teda preveruje sa konanie osoby, ktorá mala prijať ten videorekorder. A preveruje sa, či ho prijala a akým spôsobom tie služby poskytuje smerom ku kapitalistickej firme. To znamená, že tu je evidentná reťaz tých dôkazov, kde sa jasne hovorí o tom, že na základe získané informácie z 5. decembra, zo stretnutia 6. decembra je vypracovaný agentúrny záznam a na základe neho je v januári 85 založený spis preverovanej osoby. Máme tam ešte ďalšie dokumenty, ktoré sú také ojedinelé záznamy, kde boli ďalšie informácie podané, ale to sa nachádza vďaka zoskartovaniu tých zväzkov iba v malom zápise v zozname dokumentov. Ale z môjho pohľadu zaujímavý je napríklad zväzok držiteľa prepožičaného bytu s krycím menom Vojak. To bol vlastne byt, ktorý prepožičala súkromná osoba na základe tiež zmluvy príslušníkom štátnej bezpečnosti, aby sa v ňom utajeným spôsobom stretávali so svojimi tajnými spolupracovníkmi. A konkrétny tajný spolupracovník, aby mohol na ten byt chodiť, tak jeho vstup do toho bytu musel byť aj akoby procesne potvrdený. To znamená, že je zavedený, sa hovoril v terminológii ŠTB, do toho bytu. A v tomto materiáli, a teda dostal akoby aj základnú výbavu konšpirácie, dostal heslo, ktoré mal použiť, ak v rámci príchodu do tohto bytu sa stretol s inou
osobou z tohto bytu, so susedom, s domovou dôverničkou, ktorá sa prirodzene zaujímala, čo robí v dome cudzia osoba, tak na to dostali konkrétnu legendu, konkrétnu vetu, ktorú mali použiť, aby neboli podozriví a aby sa to miesto utajeného stretávania neprezradilo. A v tomto zväzku je takisto záznam, že kedy bola prvá schôdzka na tom byte na Medzilaboreckej ulici a kedy posledná v roku 1984. No a potom sú zaujímavé napríklad vyúčtovanie zvláštnych finančných prostriedkov, ktoré máme z prvej polovice roku 1985 a ktoré takisto dokladujú. A teraz si už presne nepamätám, že či to boli nejaké pohostenia alebo dokonca nejaké odmeny za podávané informácie. Takže všetky tieto dokumenty, ktoré som povedal na seba, naozaj pekne vecne spolu súvisia, chronologicky na seba nadväzujú, tak sú jasným dôkazom, ktorý smeruje k tomu, že tá evidencia bola oprávnená, že príslušníci EŠTB postupovali v zmysle interných smerníc, ktorými sa riadia. Ale toto sú priame dôkazy, alebo teda tie priame pramene, ktoré máme, ale poďme ešte k nepriamým. Tie sú rovnako dôležité, lebo tie vytvárajú celý ten kontext a doplňajú ho, takže aj akoby tá reťaz je o to pevnejšia. A to je napríklad previerka z roku 1984, previerka agentúrnej siete, ktorú využívala Československá kontrarozvedka. Naozaj treba povedať, že nebola to len nejaká porada na úrovni okresného veliteľa, ale naozaj tu treba povedať, že to bolo stretnutie náčelníkov kontrarozvedky u federálneho ministra vnútra. To znamená, že na najvyššej možnej úrovni. A vtedy sa stanovili konkrétne opatrenia na to, aby sa táto agentúrna sieť, ktorú Československá kontrarozvedka využívala po celom Československu, zefektívnila racionalizáciou tým, že sa odstránia neefektívni tajní spolupracovníci. Inak povedané, že nie je pre nás dôležitá kvantita, počet tých tajných spolupracovníkov, ale kvalita ich výstupov. To znamená, aké informácie nám doručia a ako ich my vieme v rámci tej práce a cieľov, ktoré komunistická tajná polícia plnila, ako ich im zapadajú do tej ich práce. A tu treba povedať, že po tej preverke z roku 1984 naozaj viac ako polovica tej agentúrnej siete skončila, ich zväzky boli uzavreté, spolupráca prestala byť aktívna, uzavreli sa, ale v prípade Andreja Babiša a tá spolupráca pokračovala aj ďalej. A to znamená, to z vášho pohľadu znamená, hovorí o čom? To hovorí jednoznačne o tom, že štátna bezpečnosť ho považovala za prospešného, že jeho informácie mali zmysel pre ich prácu a pre to, čo chcú dosiahnuť. A naozaj to dokumentuje aj agentúrny záznam, ktorý potom z Bratislavy išiel na nadriadenú 11. správu Zboru národnej bezpečnosti, to znamená správu kontrarozvedky na ochranu socialistickej ekonomiky, ktorá bola využitá v informačnom toku federálneho ministerstva vnútra. To znamená, že štátna bezpečnosť ho považovala za efektívneho tajného spolupracovníka a nepovažovala za vhodné v roku 1984, aby spoluprácu s ním ukončili a zväzok uložili do operatívneho archívu. Ďalší podstatný taký nepriamy dôkaz je systém jednotnej evidencie kontrarozvedky. To znamená, čo sa zaevidovalo v Bratislave, tak potvrdzovala Praha ako najvyšší štatisticko-evidenčný útvar, ktorý tam bol. Išlo to do štatistik celoštátnych s tým, že agenti regionálni sa mohli kedykoľvek využiť na úlohy, ktoré mala zabezpečovať buď centrála kontrarozvedky tejto ekonomickej, alebo jej jednotlivé zložky. Inak povedané, ak prišiel do podniku zahraničného obchodu niekto, koho štátna bezpečnosť rozpracovala, nejaká z ich pohľadu zaujímavá osoba, ktorú evidovala a rozpracovala centrála v Prahe, tak táto centrála požiadala, aby aktivizovali svojich tajných spolupracovníkov v podniku a dala im konkrétne úlohy, ktoré mali zistiť. Samozrejme, neviem si predstaviť, že by z Bratislavy napísali, že my tu síce máme tajného spolupracovníka, ale my ho máme len na papieri. Jednoducho, to by si nikto nezobral za svoje, nikto by si to nedovolil. A na to vlastne nadväzuje taký tretí nepriamy dôkaz, a to sú nomenklatúrne kádre, ktoré sa budovali a medzi ktoré radíme aj prvých dvoch operatívnych pracovníkov, ktorí riadili agenta Bureša. A to je Šuman a Hakáč. Obidvaja boli zaradení ako nomenklatúrne kádre v štátnej bezpečnosti. Pod tým si treba predstaviť to, že je to elita EŠTB, najmä budúca elita EŠTB, 10% vybraných, špeciálne vychovávaných príslušníkov, ktorí mali v ďalších rokoch nahradiť starších a prevziať zodpovednosť za riadenie komunistickej tajnej polície. Títo ľudia mali pred sebou veľkú kariéru, strana do nich vkladala veľkú nádej, pripravovala ich na to, že budú v budúcnosti EŠTB riadiť. Nikto z nich by nepotreboval falšovať nejaký zväzok,
a už vôbec nie vtedy nejakého 25-30 ročného mladého človeka, ktorým by si jednoznačne poškodil svoju kariéru, ďalšie pôsobenie v EŠTB a tým pádom by stratil všetky benefity, ktoré mu postavenie dôstojníka štátnej bezpečnosti prinášalo. Andrej Babiš napríklad raz povedal, že je to proces o ničom, je jasné, že ten človek viedol zväzok na mňa bez toho, aby som o tom vedel. To, čo ste vy teraz hovorili, podľa vás ako keby naznačuje, že by si to nikto nedovolil. Že viesť zväzok bez toho, že by to ten dotyčný vedel, pretože by to znamenalo riziko v EŠTB. Treba povedať, že vytvára sa tu ten dojem, že štátna bezpečnosť vytvárala nejaké fiktívne dokumenty, aby imitovala svoju činnosť. To, ak sa dialo na nejakej úrovni, však aj príslušníci EŠTB boli len ľudia, tak určite nie na úrovni tajných spolupracovníkov. Pretože na tejto úrovni by ste potrebovali mať nielen dať návrh na zavedenie toho tajného spolupracovníka, ale mať súhlas náčelníka oddelenia, odboru a náčelníka celej správy, v tomto prípade 12. správy ZNB ako centrálneho útvaru slovenských komunistov, hej, ktorý slúžil na informovanie slovenských komunistov. Nemáme skúsenosť, že by dochádzalo k falšovaniu zväzkov tajných spolupracovníkov na 12. správe Zboru národnej bezpečnosti. Takže vychádzame z toho, že sa to nestalo ani v tomto prípade. A naozaj ten sled tých priamých dokumentov, nepriamých, sa krásne doplňa a vytvára z nášho pohľadu ucelenú mozaiku, že my nemáme absolútne pochybnosti o tom, že by k spolupráci nedochádzalo a že by evidencia bola neoprávnená. Prečo teda ministerstvo napríklad hovorí, že sa nachádzalo v dôkaznej núdzi aj napriek tej analýze UPN týkajúcej sa tej Babišovej evidencie vo zväzkoch EŠTB? Ako to, že vy nepochybujete a oni hovoria, že aj napriek teda tej analýze od vás sú v dôkaznej núdzi? Ja si myslím, že ministerstvo si tu zobralo ľahší argument, ktorý hovoril o tom, že a veľmi zjednodušene sa to používa teraz aj v diskusii, že Babiš vyhral 3 súdy. To samozrejme nie je pravda, pretože ak by súdy vyhral, tak by už dávno bolo rozhodnuté. Nepravoplatný rozsudok nie je víťazný rozsudok. Oni si zvolili cestu, že to rozhodnutie okresného súdu zobrali ako za asi vyargumentovaný, ku ktorému netreba nič povedať, ale ako som povedal, z nášho pohľadu, k tomuto sa teda musí vyjadriť ministerstvo vnútra, k tomu ako a prečo sa rozhodlo tak, ako sa rozhodlo, prečo tvrdí, že boli v dôkaznej núdzi. Za mňa teda osobne môžem povedať, keď to čítam ten zväzok a hovorím o tom, o tých priamých, nepriamých dôkazoch, treba brať do úvahy naozaj aj to, tie nálezy, nález ústavného súdu, kde jednoznačne je povedané, že príslušníci EŠTB nie sú dôveryhodní, že ak ich chceme využiť ich výpovede, tak súdy, aj okresní, aj krajskí musia jednoznačne povedať, prečo ich, a to ešte dokonca, že úplne a vyčerpávajúco to majú odôvodniť, že prečo ich považuje ich výpoveď za dôveryhodnú a pravdivú. Pretože v samotnom náleze je spomenuté, že príslušníci EŠTB klamali. Teda buď klamali, keď zakladali zväzok, alebo klamú teraz, keď hovoria o tom prípade. Z nášho pohľadu bolo ako keby čím argumentovať, bolo čo namietať a to je môj osobný pohľad. Ten súd by aj Andrejovi Babišovi umožnil naozaj definitívne povedať, že nebol tým spolupracovníkom, mal by v rukách naozaj súdne rozhodnutie. Je toto koniec kauzy tým rozhodnutím ministerstva vnútra uzavrieť zmier s Andrejom Babišom, že je koniec vlastne ako keby toho dokazovania, že či teda bol oprávnene alebo neoprávnene evidovaný ako agent? Musím povedať, že pre UPN sa to uzavrelo nálezom ústavného súdu a samozrejme boli tam ešte nejaké neskôršia komunikácia s krajskými súdmi, kde povedali, že ústav nie je pasívne vecne legitimovaný. To znamená, že nemôže byť stíhaný za to, že zverejnil informácie, ktoré mu ukladá zákon. My pracujeme vlastne metodami archívnej a historickej práce, archívnej a historickej vedy. To znamená, že vecne rozoberáme každý konkrétny prípad veľmi individuálne, bez nejakého konkrétneho zámeru a dopracujeme sa potom k výsledku, ktorý predkladáme verejnosti. To sme urobili aj teraz. Z nášho pohľadu preto ako zotrvávame na tom pôvodnom stanovisku, ktoré sa ani rozhodnutím ministerstva vnútra nemení. Tá otázka, ktorú ste položili, má samozrejme právny rozmer. Ja si myslím, že teda neviem o tom, či je tam nejaká možnosť, nie som právnik, podať nejaké odvolanie, myslím si, že nie. To znamená, zdanlivo to končí, ale diskusia o tom, či bol alebo nebol
bude vo verejnosti a v spoločnosti aj naďalej. V Česku je rok pred voľbami. Český premiér Petr Fiala to napríklad označil za absolútne neuveriteľnú politickú dohodu. Vy to tiež vnímate ako nejakú politickú dohodu? Samozrejme, my tieto veci nejakým spôsobom neanalyzujeme, nemáme nejaké zameranie, ani nás nič nevedie k tomu, aby sme to inak vnímali ako na základe nejakých historických faktov, ktoré my potrebujeme si analyzovať. Tieto nejaké súvislosti, ktoré sú a ktoré riešia politici, v podstate nás nejakým spôsobom nezaujímajú. My sa snažíme, a teraz je to tiež vidieť, iba preukázať fakty na základe nich, argumentovať a možno je pre nás výzva, aby sme aj naďalej pokračovali v tej svojej práci, aj naďalej vysvetľovali tú našu minulosť, aby bola pre ľudí pochopiteľnejšia, aby sa z nej vedeli poučiť. Toľko, šéf UPN Jerguš Sivož, ďakujem pekne. Ďakujem a pekne prajem. Po rozhovore prišla informácia, že analýzu, na základe ktorej ministerstvo vnútra uzavrelo zmier s Andrejom Babišom, vypracovali advokát Eduard Barány, bývalý právny poradca premiéra Roberta Fica a advokátska kancelária Boom Smart Slovakia, ktorá v minulosti zastupovala odsúdeného konkurzného právnika Zoroslava Kolára. Informáciu potvrdilo ministerstvo vnútra na otázku aktualit. Koľko analýza štát stála, rezort neuviedol. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Na podcaste spolupracoval Adam Obšitník. Od mikrofónu sa lúči a pekný deň želá Denisa Hopková. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.